Teraz to netočte, toto prosím vás, vypnite prenos. Prenos je zreteľný, dobre, predstav, kto bude na streche, nech dnes... Vráte mi košelu, nie sú chlopáci, to je hrozné. Beriem späť. Prosím vás, ale striptease nebo ten vstupného, no. Oni sa tu tantovať, ako si vodu pustíme. Nejaký dievčenský tým, no. Porotu meníme, no ženy tam budú. Dobre, hudbu z Baywatcha. Počkaj, že nevieme tému. Kto bude na streche, nech nezastupuje a nevchádza do domu, kde si niečo stadia. A kto bude napojený, nech sa nevráca nazad zobrať si oblek. Nech sa páči. Pani, neraz ťa teda vyrušujem, že ti to ide výborne veľmi dobre. Ale musíte niečo povedať, prichádza pohroma. Priamo odtiaľ. 4 pohromy. Väčšieho samotník vychádza. Ja si musím... Koniec sveta sa blíži. Musím utísť. Vrátiť sa naspäť. Zobrať, pobaliť manželku, pobaliť deti, zobrať deti, tak. Jediné, čo teraz pomôže, je moment. Ja sa vrátim naspäť. Ja idem naspäť. Ja nie. No, si istý, že nám to pomôže? Neviem, bratku, neviem, ale hovorí sa, že áno. My hriešne duše pohánske, pred tým koncom sveta, či nás modlitba ochráni? Ja tomu nedokážem uveriť, brat môj, ja si idem tiež niečo zobrať domov, ten môj oblek, strátil som ho. Je to strašné.